Milí diváci, ja vás vítam pri mojom prvom alebo takom zoznamovacom videu, v ktorom si povieme všetko o mojom YouTube kanáli a jeho začiatkoch. Ja vlastne streamujem na Kiku. To bola moja taká začiatočnícka vec, na ktorej som začal streamovať. Mám 2 followerov, teraz to moc nenatáčam a teraz som vlastne prešiel na YouTube. Tu na YouTube budem robiť veľa vecí, budem točiť napríklad Fortnite, alebo tzv. Counter-Strike 2 a tak ďalej. Moje meno je Alex, žijem v Kline a touto tvorbou by som chcel už veľmi dlho začať a som s ňou aj začal. Začalo to tak, že som si postavil svoj vlastný počítač a na svoje vlastné diely, sám som si ich postavil a preto som začal normálne sa natáčať túto. Najprv som začal na Kik, tak by som bol rád, kebyže vydáte na toto, na moje meno perfectly follow, bol by som za to šťastný. A ja mám samozrejme aj jedny veľké odmeny pre vás a to vám teraz rovno ukážem. Ja celkom dosť hrám Fortnite, tak ja vám ukážem, aké odmeny mám pre svojich prvých divákov. By the way, v mojom počítači sa nachádza RTX 5060, SSDčko 500 GB nejaké NVMe, procesor AMD Ryzen 5 5500, mám nejaký 600W zdroj, čo to všetko bez problémov ťaha a také ďalšie veci. Ja budem ukazovať aj svoje nastavenia vo Fortnite, budem vám vašou inšpiráciou a budem sa snažiť na tom kanáli robiť to, čo budete chcieť vy, takže budem rád, ak napíšete nejaké pozbudenie alebo čo máme robiť vo takzvanom komentári. Takže Fortnite sa mi načítava. Samozrejme ja veľmi rád hrám aj Counter-Strike, ale teraz som radšej, teraz vlastne, to iba vlastne proste začíname, proste sa predstavujem a tak to proste, dobre, takže sme už vo Fortnite, kde sa nám to už načítalo. No, takže som zvedavý. Ja mám pre mojich, čo ma budú podporovať, čo mi budú dávať odbery, budú sa pravidelne zúčastňovať na mojich livestreamoch, čo budem robiť, som zabudol ešte povedať, tak pre nich čakajú takéto odmeny spriteov. Mám veľa spriteov a veľa z nich je veľmi vzácnych a pre svojho prvého odberateľa mám, že si môže vybrať aký chce, ale vlastne toto sú moje najsilnejšie sprity. Mám tu napríklad takýchto spriteov, tento tu je veľmi vzácny celkom, polo sprite. No, strašne veľa napríklad takýchto. Prvý, dáme si takú súťaž. Prvý odberateľ bude si môcť vybrať, akého chce sprite a môže so mnou kľudne hrať. A ostatní o tej budem dávať súťaže. Možno niekedy zahráme nejaké customky, hocičo. Takže to sú také toto sú také moje darčeky pre vás, keď budete mať takzvané odbery a budete sa zapájať do mojich akcií. Ja si asi neviem, ale asi si na chvíľu zastávame. Ja vám vlastne ukážem, na akej úrovni vo Fortnite som. Toto je môj nový účet vlastne, tak preto nemám tie veci, čo mám na starom. Tak ďalej. Počítač môj vlastne uťahne každú hru, FPS-ka to už neviem. To už ako tak ťaha, ale tak tá RTX-ka tam niekedy kúri. Samozrejme snažím sa mať všetko na maxe, ale tak počul som, že lepšie je, keď si vždy dáte napríklad 180 fps. A vidíte, takže teraz takto. No, neviem, čo mám zase.
No nič, spadli sme. To bolo vlastne všetko, čo som vám chcel iba ukázať, že aký som vo Fortnite, na akej úrovni a čo vlastne odo mňa môžete čakať. Dobre, ale tá súťaž o Spriteov stále ostáva a ja budem rád, keď mi dáte like a odber za moju podporu. Ak tak dáte follow na môj Discord, na ktorom budem tiež občas streamovať. A samozrejme musím vám povedať, že sa budem snažiť veľmi pravidelne natáčať live streamy na YouTube a tak ďalej. Takže to je asi všetko, ja vám ďakujem za vašu podporu, teda dúfam, predčasne ďakujem. A vidíme sa zajtra alebo na dneskajšom nejakom videu, napríklad vo Fortnite alebo v Counter Strike. Čau, čau.